Všetci sa jebu dopredu. Lukáš, počúvaj, poďme. Nie Lukáš, Lukáš tam máš hádov. Áno, hádov. Ten hád bol ale rajcovný. Božko, než si vôbec ani daj ďalej. Tak chod ty. Tak som iba začali. Tam sprejtuje pohľad. Aport. Poprosím. Aport. Hej, jaká je chrdá. Musíš na dietu, to máš. Nerob. Jau. Čo zás? Dúfam, že okusla. Ahoj. Vraz mu jednu. Okusala? Čekaj, odřízne celý prst. Daj mi servitku. Máte zeleninu za sebe. Kučučku. Miki, tu máš ešte koľko. Papenkaj, mňam. No tu máš. Wow! Ja som sa toho chytil toho čuda. Ale Tu máš. od teba to nechce. Láska. Ježiši! Lukáš, povedz to, čo to dá. Čo? Hento. Čo? S tou mrkvičkou. Dal som to tej tete, som ju ponúkol. A ona že nechce. Ona na mňa pozerala s tými očami. Surikety. Škrečok! Vystáva Zozo. Inú nenájdete. Hen tam má malé. Hen malé surikaty. Takže ten, kto stojí tam vzadu, tak nič neuvidí, takže úplne zbytočne nám tam skáčete. Tuto ich vidíte najlepšie pri tomto výbehu. Sirup. A zároveň vás Tam vzadu je jedna malá. neskákali hore na tie, ako to mám, na tie zábradlia nad sklom, lebo sa puká to sklo. Keď je to mimo toho skla, tak tam, keď chcete, sa môžete oprieť, to nám to až tak nevadí. Takže nachádzame sa pri výbehu surikát. Ježiši, a prečo im nevysia gule jak tých halúznych obrázkov? Vieš, jak tá veverička, čo mala posielku. Hen tam je malý. Prispôsobené práve tomuto životu v podmienkach, ktoré sú, že Ono to robí súboj. Hen oni sa bijú. v noci je veľmi taká veľká nočná zima. Súboj titanov. Takže surikaty spávajú spolu natlačené jedna na druhú. Čo je? Pretože sa potrebujú zahrievať, Aha. teda potrebujú teplo, majú veľmi radi teplo. Keď je cez deň slniečko, keď svieti, tak tie surikaty majú trošičku menej ostričené brúško, ale majú tam tie chlopy na tom bruchu, ten podklad majú čierny. A to je kvôli tomu, že oni sa snažia čím viacej toho slniečka akumulovať. Čiže Mŕtvola zo slovenského raja. Že 48 km. Bude to rýchlejšie chôdzou. Rýchlejšie idem chôdzou. Brumik. Marko, ty ešte musíš dorásť. Lukáš, už tam iba teraz hodím, takže... Fuj, aj toto je tam len taký mierny impuls, ktorý to zviera varuje, aby už nešlo bližšie. A je to z jednoduchého dôvodu. Keď vy prídete, alebo decka... Kamera. Kamera, pozri sa. U Harryho vieš lietať, že? Tu na ne. Dohez mi košte. Tak to vlastne bol samec, takže ja neviem, pri najlepšom prípade Hedvigov. Takže teda to nebola sanitárna. Dones mi košte. Hlavne vodavcami vo voľnej Dones mi košte. Lumiky, to sú také, to vyzerajú myšičky.
Aj ty mi dones metlu. Hlavne moje mame. Jak to otačuje hlavu, jak retard. Kamera. Ty kokosi. Kamera posunutá. Ja chcem vidieť výber. Tam aj potkanou, nevidíš? Tam sú potkany. Tak živé. Tu som. Hej, ty mutant. Zmrt, pozri sa sem. No. Ježiš, nebuď urazený teraz. Ježiš, kašlem na teba. Ahoj. Hej, Zemo. Oj, napuchnutá. Čo čumíš? On má rúžový zadok. Ja som ho hodil pupel, on to zobral do ruky a dal si to dolu. Vyzeráš dobre. Teraz ho ťa zhodí, ver tomu. Hej, Zemákovi on. Tam si zelenou. Zelenou, jak normálne. Sa nehambíš pred verejnosťou. Pozri sa na jeho vajce. To sú Zemovi predkovia. Zemak rovná sa Lukáš Radovič. Kto ho nepozná, pozrite si Vratkov kanál. Nech skáču po tých lanách. Pozrite si kanál www.debilradovič.com. Jasné, pokiaľ neuvidíte jeho jebáky, tak ste slepí a máte poruchu, potrebujete okuliare, vo Futurame ten doktor, či čo to bolo. Je to lepšie vidieť. Zemo, pozri, tu som. Tu som. Ale toto vyzerá lepšie, jak Zemo. Ja viem. Ty kokos, to čo máš za nechty? To je mačka. Už sa začína smiať. To čo to má? Lukáš. Nekrňte nás. Lebo vám sežereme ruky. Zákaz vstupu. Smutným smajlíkom, kuriatkám a ukazovákom. Lebo skončia jak tie lentilky. My sme pre neho rajclovní. Sme takí rajcovní. To zaliezla. Uj, to je jaké ne. Sa nehambíš. Ešte aj Ale veď to má ovisnuté. Otázka je, prečo majú také zadky. Lebo keď si úsera, aby sa mu neroztrhla riť. To vieš, prečo má hento rúžavé na ryti? Aby si mohol sadnúť. Páči sa ti tu? Píšeme komentár. Píšeme komentár so živými. To je baba. A je ťa. Ne, ale ona... Takže točíme komentár. Čo si myslíte o pánovi Zemovi? Som pozerala raz taký dokument. Nič, dobrá. Takéhoto oného, no presne Zemov, to povedz. Jak sa vám tu darí? Veľmi dobre. Ešte si ho prišlapne. Jak sa tu cítiče? Zema ako domok. Majú tu povedať tak Dokument. To Zemo je lepšie, než ty, aspoň niečo dohovorí. Pozri sa tu. Tak na tie opice tam. Fuj, on si usral. Fuj, on si usral. Fuj. Fuj. Na čo má ten zadok? On si usral. Vyzeráš pekne. Najprv učiteľ. Fuj, ty kokos. Dovidenia. Ahoj. A tu nám vidíme ďalších Zemových príbuzných. Pán Men in Black. Je úplne pekná biela.
Lukáš, hodí hociaký kvet alebo niečo Povedzte také. nám aj vy niečo. Tá opica vedľa nebola moc hovárala. Marko, Vôbec nám nič nechcela povedať. Ale neviem na teba, všetky opice sú také rovnaké. No ukáž sa. Spiderman? Spiderman. Preskočil kontener. Budeš si na ňom doma honiť. Takže Ne, na tebe, vieš. ideme rušiť túto s kolegyňou, čo má mikrofón. Pôjdeme asi takto. Čiže nachádzame sa pri Spiderman. výbehu Gibona, Spiderman. Zlatolíceho. Prečo je Zlatolíci? To je hádza, lebo má také zlaté líčka. Tuto sa nachádza samička, to sa volá Linda. A tuto vedľa sa nachádza Oliver, to je ten čierny. Vamos. Oliver je preto taký kontaktnejší, pretože bol odchovaný. Na to! Takže on tým pádom stratil takú nejakú prirodzenú ostražitosť a viacej taký kontakt a viacej komunikuje s ľuďmi. Ale nie je to tak, že by on sa tešil na nás, že ja som ja rád, že ste tu toľky prišli sa na mňa pozrieť. On práve vás varuje, že toto už je jeho územie, aby ste sa nepribližovali bližšie. A u Olivera je zvláštne to, že nemôžu tam ísť do jeho vnútorného, do tohoto výbehu spolu s tým chovatelia, nemôžu tu okolo byť kosci. Vlastne nemusíte ho vôbec nejako lutovať, oni svoje jedlo dostali a keby im aj niečo hodíme, tak on si to vôbec nezoberie, on tú labku iba tak vystrkuje.